Ľudia možno ani nevedia, aké poklady sa ukrývajú na Slovensku. Pre mňa je jedným z takých pokladov práve Puls. Sú synonymom profesionality a kreativity a preto sme naozaj šťastní, že môžeme s nimi vytvárať túto špeciálnu fúziu o našich krásnych pokladoch. Je úžasné, ako dlho už reprezentujú naše slovenské poklady a nielen na Slovensku, ale aj všade v zahraničí. A vždy, keď som videla ich predstavenie, a to ich teda nebolo málo, tak vo mne to vyvolávalo neskutočné zimomriavky a to isté sa snažíme urobiť aj pri našom predstavení, aby naozaj každý, kto prišiel a videl ho, aby odchádzal s takou istou emóciou a možno ešte lepšou. Podobne ako pri našej výstave sme chceli hodnotu nášho pokladu slovenských párk prerozprávať moderným videním pre modernú generáciu. Týmto programom sa vlastne dostávame na samý začiatok vzniku nášho projektu Party v 21. storočí a bude v ňom prerozprávaný celý príbeh od úplného začiatku objavu Hrušovskej party až po súčasnosť a možno nájdete si v ňom aj taký odkaz pre budúce generácie. Parta sa prelína celým dejom, nielen na hlavách modeliek, ale stvárnená tancom, spevom či špeciálnymi grafikami v pozadí jednotlivých umelcov. Po zliadnutí tohto nášho predstavenia si všetci, verím, že uvedomia túto hodnotu kultúrneho dedičstva a navždy si ho zapamätajú vo svojom srdci. V rámci tohto predstavenia si prejdeme 12 regiónmi celého Slovenska a spoznáme tak jeho krásu úplne novým, unikátnym spôsobom. Verím, že rovnako ako aj pre nás, aj pre vás to bude nezabudnutelný a neopakovateľný zážitok.